Končí nám to astronomické leto, končí nám aj to leto reálne, teda toho babieho leta sa už tento rok nedočkáme. Pýtam sa meteorológa z SHM Marcela Macka. Tak astronomické pojmy alebo ohraničenia nemajú samozrejme s meteorológiou veľa spoločného. Pre nás meteorológov končí leto spravidla už koncom augusta, hovoríme o meteorologickom lete, v závislosti samozrejme od počasia. Letné počasie alebo tie podmienky, aké panujú v lete, môžu pretrvať občas alebo teda niektoré roky aj neskôr, povedzme v priebehu septembra, že máme letné teploty a počasie je ustálené anticyklonálne. Zvykneme hovoriť o babom lete. No a samozrejme niekedy tieto podmienky pretrvajú aj dlhšie až do októbra, kedy samozrejme už teploty sú nižšie, častokrát pozorujeme najmä v noci výrazné ochladenie, niekedy aj prízemné mrazíky. Cez deň naopak je počasie ustálené, teplé, tá denná amplitúda je pomerne vysoká. Takže naozaj niekedy letné počasie, alebo teda to babie leto môže pretrvať až do októbra, ale už to nie je také typické letné počasie s horúčavami. No ale ako to bude tento rok? Tak to by samozrejme zaujímalo aj nás na SHMu. Taká predpoveď dlhodobejšia, bohužiaľ nemá veľkú úspešnosť a takéto niečo neprodukujeme. Zatiaľ to vyzerá tak, že ten september bol veľmi premenlivý, mali sme veľmi výrazné úhrny zrážok, na niektorých miestach až takmer rekordné úhrny. V súčasnosti prechádza studený front, malo by sa trošku výraznejšie ochladiť. Takže to počasie je stále premenlivé a je náznak, že koncom týždňa by sa mala situácia trošku upokojiť a snáď sa teda si užijeme aj slnečných lúčov a ustálenejšieho počasia. Teda príde aj to očakávané babie leto? No sú náznaky, že v tom budúcom týždni by to mohlo byť už ustálenejšie. Je tam na obzore tak tlaková výš a ak by to vyšlo podľa dnešných predpokladov, tak naozaj tá situácia by bola už stabilnejšia a mohlo by sme hovoriť o ustálenejšom počasí. Čiže asi kedy a koľko bude trvať? Najlepšia otázka asi pre vás, čo? Tak v druhej polovici týždňa by sa to malo zlepšovať, už možno na víkend tu budú mať nejaké znaky takého ustáleného počasia, ale koľko to bude trvať, to je otázne, naozaj tie modely sa v niektorých veciach rozchádzajú, takže neviem určiť dĺžku toho trvania. Ja osobne dúfam, že aspoň nejaký týždeň, dva pekného počasia si užijeme, ale potvrdiť to bohužiaľ nemôžem. Ďakujem.